Naša únia by mala byť práve pre tých, ktorí chcú voliť novú stranu, nových ľudí, ale chcú voliť aj skúsenosť a zodpovednosť. Lebo slovenská pravica sa ocitla v kríze. Nenašla jednak účinný recept na dominanciu Smeru, nedokázala urobiť ani generačnú obmenu, nenašla novú agendu. Dokonca sa naozaj v prípade SDK-UDS v súčasnosti uchyľuje takmer k preberaniu celej sociálnej agendy Smeru. Nadbiehanie voličov populistickými sľubmi, ktoré len zvyšujú deficit štátneho rozpočtu, je nevydané. Kde má dnes pravostredový volič stranu, ktorá zastupuje jeho záujmy? Kedy sa vlastne skončí tento populizmus, táto inflácia sľubov, ktoré sa nedajú splniť a ktoré sa nedajú odfinancovať? Dokedy sa budú na krátkozraké a nesystémové opatrenia plýtvať financie? A kto bude vlastne robiť zodpovednú politiku s víziou na niekoľko rokov dopredu? Myslím, že naša únia by mala mať takúto ambíciu. Náš program je dobrým východiskom do tejto práce. Uvedomujeme si, že dnes sú ústrednou témou pracovné miesta. Tie sa netvoria na ministerstvách ani na štátnych úradoch, pracovné miesta tvoria podnikatelia, investori, proste hospodárska sféra. Úlohou politikov je vytvoriť také podmienky a prostredie, ktoré bude pomáhať zvyšovaniu zamestnanosti. Preto budeme navrhovať nasledovné konkrétne opatrenia. Zrušenie povinných odvodov pre živnostníkov v prípade nulových príjmov, návrat k paušálnej dani pre živnostníkov, platenie spravodlivých predávkov na daň z príjmov, zjednotenie výberu odvodov do jedného miesta, zníženie dane z príjmov na úroveň, ktorá bude motivačná pre zvýšenie výberu tejto dane. Postupné znižovanie odvodov a DPH na úroveň takto zníženej dane z príjmu. Zrušenie povinností predkladať ročné zúčtovanie zdravotného poistenia, obmedzovanie poskytovania štátnych záruk na minimum, zavedenie systému transparentného prideľovania investičných stimulov s taxatívnymi pravidlami. Taktiež treba zvážiť zrušenie minimálnej mzdy, motivovať podnikateľov k úspore energií a zníženie energetickej náročnosti, napríklad odpustením DPH pri nákupe technológií pre výrobu tepla a elektriny z alternatívnych zdrojov. Taktiež sa musíme venovať oblasti vymožiteľnosti práva. Budeme navrhovať zriadenie inštitútu rýchlosudcu v občianskom a obchodnom súdnictve. Budeme klásť dôraz na zvýšené využívanie tzv. Mediačného konania pred súdnymi spormi. Budeme navrhovať prijať procesné opatrenia na zabránenie prieťahov v súdnych konaniach. Je potrebné právnymi nástrojmi chrániť občanov pred úžerou, exekúciami bytov a majetku z dôvodu úžernických pôžičiek. Je potrebné posilniť útvary pre odhaľovanie a vyšetrovanie trestných činov hospodárskej kriminality, ktoré budú nezávisle dokumentovať najzávažnejšie prípady bez ohľadu na to, kto má aké politické krytie. Ďalej chceme, aby štát bol dobrým hospodárom, aby nakladal s verejnými financiami zodpovedne a účelne. Preto budeme navrhovať, aby boli prijaté nasledovné opatrenia. Zníženie verejných výdavkov o 10%, udržanie minimálne vyrovnaného štátneho rozpočtu v prípade hospodárskeho rastu, zavedenie elektronických aukcií do praxe verejného obstarávania, zavedenie jednej štátnej agentúry na verejné obstarávanie tovarov a služieb pre štát, štátne orgány a inštitúcie. Vytvorenie jedinej agentúry pre správu nehnuteľného majetku vo vlastníctve štátu. Budeme navrhovať plnú elektronizáciu štátnej správy. Taktiež budeme odporúčať prijatie ústavného zákona o prioritách rozvoja Slovenska, kde navrhneme, aby prioritami sa stali znalostná ekonomika a cestovný ruch. V oblasti znalostnej ekonomiky, vedy a vzdelávania budeme navrhovať investovať 3% hrubého domáceho produktu do vedy a výskumu a inovácií. Zavedenie bezplatného internetu na celom území Slovenska. Zavedenie povinného predmetu informatika už na prvom stupni základných škôl. A takisto budeme navrhovať použitie vládnych dotácií a prostriedkov z eurofondov prioritne na aplikovaný výskum a podporu inovácií. Ako iste viete, podpora hospodárstva nie je možná bez dobudovania dopravnej infraštruktúry, kde našimi prioritami bude jednak prepojenie západu a východu krajiny severnou tangentou
prostredníctvom superrýchleho vlaku, urýchlenie dobudovania diaľnic. Budeme navrhovať budovanie nových obchvatov miest, preto aby mestá boli čistejšie a bezpečnejšie. Budeme podporovať projekt splavnenia rieky Váh až po Kráľovanie. Vážené dámy a páni, milí kolegovia, moji priatelia vám predstavia naše plány podrobnejšie v oblasti regionálneho rozvoja, cestovného ruchu či sociálnych vecí. Ja vám chcem na záver povedať, že Únia je strana pre tých, ktorí chcú žiť v modernom Slovensku. V krajine, ktorá má efektívny a hospodárny štát s fungujúcim systémom sociálnej a zdravotnej siete pre tých ľudí, ktorí potrebujú pomoc. Chceme žiť v štáte, ktorý vytvára slobodné podmienky pre podnikanie a ekonomické činnosti, ktorý podporuje a rozvíja svoje regióny. Štát v štáte, ktorý neprejedá budúcnosť, ale naopak do nej investuje. V štáte, kde je možné domôcť sa práva a spravodlivosti, kde sa ľudia cítia bezpečne a kde vládne atmosféra tolerancie a znášanlivosti. Únia nie je malá strana, lebo má víziu. Verím, že spoločne nájdeme schopnosť získať pre túto víziu našich spoluobčanov a že v nadchádzajúcich voľbách budeme úspešní. Pozývam vás všetkých k spolupráci. Ďakujem za pozornosť.